Ahoj, vítam vás pri dnešnom tvorivom videu. Ukážem vám 3 inšpirácie na dekorácie z obilných flasov. Ako prvý som vytvorila venček na dvere, na ktorý budeme potrebovať slamený základ, špagát, drôt, nožnice a samozrejme obilné klasy. Najskôr si vytvoríme z klasov viazaničky. Ja som ich viazala po 5 kusov, zviažeme a zastrihneme. Takto si vytvoríme väčšie množstvo viazaničiek, ktoré budeme následne pripevňovať k základu. Ako môžete vidieť, vždy priložíme, stiahneme drôtom a takto pokračujeme, kým nemáme zaplnený celý základ. Na venček pripevnila ešte mašľu z jutoviny, ktorú vytvoríme veľmi jednoducho. Z jutoviny si odstrihneme dostatočne dlhý kúsok, záleží ako veľmi chcete mať mašľu veľkú. Ďalej prestrihneme na dve polovice. Prvý kúsok preložíme a v polovici previažeme. Zbytok priviažeme zo spodu, aby bola mašľa kompletná. Ja som ju nakoniec ešte trošku skrátila a konce som roztrapkala. A nakoniec ju priviažeme k venčeku. Druhou dekoráciou bude svietnik, na ktorý budeme potrebovať tavnú pištoľ alebo nejaké dobré lepidlo, prázdny sklenený pohár, špagát, nožnice a samozrejme klásky. Z klasov si odstrihneme stonky, ktoré postupne prilepíme po celej vonkajšej strane pohára. Odstrihneme prečnievajúce stonky a spodnú časť môžeme ešte ozdobiť špagátom. A máme hotovo. Na poslednú tretiu dekoráciu budeme potrebovať menšiu sklenenú fľašu, farbu v spreji, nožnice, špagát a obilné klásky. Sklenenú fľašu, ktorá nám poslúži ako váza, som chcela trochu ozvláštniť, tak som ju pred farbením obmotala špagátom. Prestriekala farebným sprejom. Po zaschnutí farby som dala špagát z fľašky dole a vznikol nám vlastne takýto zaujímavý vzor. Klásky som zastrihla na požadovanú dĺžku, naaranžovala do fľaše a na záver ešte obmotala takýmto kúskom jutoviny, aby to vyzeralo trošku zaujímavejšie. A to už je teda na dnes všetko, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a možno vás aj v niečom inšpirovalo a ja sa na vás budem tešiť opäť na budúce. Ahoj!